Dobre, aj trávička je vysoká. Husičky, nájdete sa trávičky. Áno, krávy nás zašáva, keď nás bude domov dať. A kde je Simonka? Aha, tam je, zaspáva. Nechce ísť. Nechce ísť. Som ustatá a hladná. Veru, že aj ja, poďmi sa mi najesť. Ja mám chleba s masťou. Ja mám slaninku. Ja mám len mekvu. Máme brinžové halušky. Nenaríka navalila makové buchty. Trdielka. Zahrajme sa na húsky a vlčkov. A kto bude gazdina? Dúdu pod vodu, pod zelenú jahodu, čert stojí pod dubom, zhovára sa s holubom, a ty, milá holubička, vidí statok von. Dobre, ja budem gazdná. Dievčatá budú húsky, chlapci budú vlčkovia. Húsky, poďte domov. Nejdeme, prečo? Bojíme sa vlčkov. Kde je zaklísko? Čo tam robí? Umýva sa. Kým sa utiera sladým ručníčkom. Toho prav práška, toho vyšíval vyšívačka. Húsky, poďte domov. Nejdeme. Dávam chleba. Nechceme. Dávam žitko. Ideme.
Skôr mikrofón. Aj tých, čo pán veľkomožný kradnúť ovce lapou. No čo sa bojíte? Nebo jakou sa ideme? A čo? Rýchlo. A kto bude kapitán? No čo myslíš? Predsa ja! No počkať, kapitán musí byť najsilnejší. Kapitán musí byť najmúdrejší. No veď to som ja. Vojsko nastúpiť, vyrovnať, podať hlásenie. Hlásim družstvo nastúpené. Ľavo bok, raz, dva, pochodom chod, raz, dva, tri, štyri. Namieriť a bauč! Toto bude boli.
skúšam mikrofón.